blokerov. Videli ste, plynulo sme prechádzali, blokery sa zhostili ozaj tej svojej roboty. Ja poznám pár veľmi dobrých blokerov, ale toto bolo na jedničku. Priatelia, organizátorom Darbu Rospektonovi z Otokranského klubu Club Biker Slovakia, Tomasovi, všetkým blokerom a všetkým vám zatleskajme si. Nebudem to ďalej naťahovať. Tí, ktorí budú chcieť ísť hore, sú tu páni z polície, hovoria, že je plné parkovisko, ale pokiaľ by vás bolo viac, tak by ochotní otvoriť rampu, aby ste mali kde parkovať. To je jedna informácia. Ten poldeň, ktorý sme zatiaľ strávili, končí tu. Domov pôjdete po vlastnej osi, ale nekončí samozrejme vaša jazda. Ja vám prajem, aby ste sa domov vrátili vždycky, nielen dnes, vždycky zdraví, svojim rodinám, svojim najmilším, so svojimi kráskami, aby ste si tento deň veľmi dlho zapamätali a aby sa zase našlo pár správnych motorkárov, ktorí prídu na výjazd a pár správnych motorkárov, ktorí ten výjazd organizujú. Ďakujem vám, poprajem vám krásny deň a nech vás opatruje Svätý Krištof, patron motoristov, cestovateľov a putníkov. Dajme si fotku, panoramatiku.